Ahoj, volám sa Adam Ivanovič, mám 18 rokov a som študent. Skateboarding je pre mňa nielen športom, ale aj životným štýlom, ktorý ma naučil prekonávať samého seba a byť lepším človekom a nikdy sa nezdávať. No bohužiaľ, ako môžete vidieť, v mojom meste je tento šport málo podporovaný. Prekážky sú opotrebované a pre mladých ľudí, ktorí chcú začať s týmto športom, sú podmienky veľmi zlé, až nehostinné. Verím, že ak by získal podporu z fondu na obnovu športu, mohol by som vybudovať nové prekážky a zlepšiť skatepark, ktorý by slúžil nielen mne, ale aj celej komunite. Skateboarding je teraz olympijským športom, ale pre nás, tu v meste, je to stále o vášni, o prekonávaní samých seba. Príkladom toho je aj spot, ktorý vybudovali len miestni skateri na základe vlastnej podpory a vlastnej súdržnosti. A ja verím, že vylepšený skatepark by mohol otvoriť dvere mnohým mladým talentom, ktorí čakajú na príležitosť. Ďakujem za túto šancu a verím, že sa rozhodnete práve pre mňa.